Náš pomer mesa a ryže je 2 diely mesa, 1 diel ryže. To je základ. Jak od babičky. Od mojej. Tadá! Naše domáce holúbky. Pre západňarov plnená kapusta s mletým mesom a s ryžou. Paradajkovej omáčke. Kto nevie, tak ten tanier tam bol preto, aby boli všetky pod omáčkou. Keď sa varia, aby boli rovnomerne uvarené. My to máme radi s kyslou smotanou. Nie každý, ale my áno. Trošku chrumkavosti, trošku farby. A máme to. Našim holúbkom pridávame do varenia aj slaninku, takže má takú jemnú zaúdenú chuť. Na zdravie. Viac mesa samozrejme musí byť. Osmažená cibuľka na masti. Trošku slaninky, kapusta, paradajkový pretlak. Fantázia.